Ahoj pri novom videu. Dnes si dáme špecialitu. Tí, čo ma sledujete, viete, že sa už 5 rokov venujem presným testom akumulátorov. Môj dvojročný Ioniq 6 má už najazdených 100 000 km. Keď ste pozerali video s testom pri 66 000 km, zistili sme, že akumulátor si aj napriek vysokému počtu ultrarýchlych nabíjaní stále drží solidnú kapacitu. Podarí sa Hyundaiu držať tieto dobré údaje? Carscanner ukazuje takmer 400 rýchlych nabíjaní. Najčastejšie nabíjam na 350 kW Ionity a 150 kW Greenway pri Tesku. Na pomalom AC takmer vôbec. Stav zdravia akumulátora SOH píše diagnostika 97,2%. Auto má obuté ešte zimné pneumatiky a je už nabité na 100%. Poďme teda na test. Posledné testy robím aj s rekuperáciou, ktorá sa následne odpočíta. Aj tak je test veľmi presný. Počas jazdy nám pršalo, ale bolo teplo. Akumulátor si držal teplotu stále nad 20 stupňov Celzia. Priemerná rýchlosť za celú trasu bola okolo 120 km za hodinu. Snažil som sa držať 130, ale čas trasy som išiel aj vyššou rýchlosťou. Už to, že sme sa pri takejto rýchlosti otočili v Žiline z viac ako 50% batérie, bol dobrý signál. Taký dobrý test snáď ešte ani nebol. Test skončil po 3 hodinách a 5 minútach. Posledné 3% som ešte vyjazdil okolo skladov pri Senci. Nešiel som na úplnú nulu, ale tak asi na 0,5% SOC. Presnejšie algoritmy určili kapacitu od 100 do 0 na 74,5 kWh. To je na tento nájazd super údaj. Spodný buffer má približne rovnaké napätia článkov ako pri poslednom teste na 66 000 km. Články vyzerajú byť vo výbornom stave, aj pri 0%, ale všimnite si čísla článkov 169 a 1. Bratovi, keď vymenili vadný článok 169, začal sa mu ponovom ozývať článok 1. A to sú presne tie isté články, ktoré sa ozývajú aj u mňa. Ale celkovo môj battery pack je vo výbornom stave. Aj pri vybití si krásne drží napätia článkov, aj pod záťažou a v mrazoch. Tým, že sa opakujú stále tie isté články u aut, môže to byť tým, že sú umiestnené v častiach akumulátora, kde je slabšie chladenie alebo vykurovanie a bývajú tam teda nadmerne zaťažované. Ale keďže BMS-ka nevie presne merať jednosmerný prúd, skúsme si to ešte porovnať s elektromerom na stojane. To sme videli aj pri bratovom aute s chybným článkom. Auto ukazovalo aj o 15 kWh väčšiu hodnotu ako elektromer na nabíjačke. Spravíme sa teda ešte nabíjací test od 1 do 100. EV-Dash hlásil, že do BMS natieklo 79,6 kWh. Stojan ale ukázal menšiu hodnotu 79 kWh. Presnejší údaj cez históriu nabíjania 78,632 kWh. Čiže o 1 kWh menej. A to tam ešte nie je započítaná režijná spotreba auta za 45 minút nabíjania. Sedeli sme v aute, čiže bežala klimatizácia, jednotky auta a chladenie batérie. Rozdiel medzi údajom auta a stojanom bez režijných odberov môže byť aj takmer 2 kWh. To inak presne sedí s tým SOH 97,2%. Pri plnej rýchlosti stále otočiť Žilinu, fajn výkon na dvojročné auto. Degradácia pod 3% po 100 000 km a stovkách rýchlych nabíjaní až do 240 kW, to je takisto výborný výsledok. Čo si o tom myslíte vy? Dajte mi vedieť váš názor.